Poistenie po lopate. Podcast o poistení, peniazoch a istotách v živote. Rozoberáme reálne situácie, chyby ľudí, aj to, čo vám poisťovne často nepovedia. Poistenie po lopate od poisťovne.sk. V boji s rastúcim množstvom poistných podvodov poisťovne využívajú rôzne digitálne nástroje a umelú inteligenciu. V dnešnom podcaste si porozprávame o tom, aké rôzne nástroje a technológie poisťovne využívajú na odhaľovanie týchto podvodov. Odhaľovanie poistných podvodov patrí medzi kľúčové priority každej poisťovne. Potvrdzuje to aj Jaroslava Kováčiková, vedúca oddelenia kontroly a špeciálnych činností poisťovne Allianz. Dosiahli sme naozaj aj rekordný počet odhalených podvodov a to vďaka predovšetkým úsiliu nášho tímu detektívov, vyšetrovateľov, ale aj za účinnej podpory nášho likvidačného tímu, ktorí nám pri tom veľmi pomáhali a v neposlednom rade aj za podpory nášho vedenia, pretože neustála prioritizácia boja proti podvodom je naozaj veľmi dôležitá v našej spoločnosti a stratégia nulovej tolerancie podvodu nám pomáha práve zaviesť opatrenia, ktorými zabránime tomu, aby sme vyplácali poisťovacie podvody a aby sa tým pádom ochránili naši klienti, ktorí sú poctiví, ktorí chcú poistné plnenie a nechcú mať zvýšené poistné. Pri úspešnom odhaľovaní poistných podvodov poisťovni pomáha hlasový analyzátor. Je to niečo podobné ako detektor lži. Táto technológia dokáže rozlíšiť vedomé klamstvo od iného stresu na základe vrstvenej analýzy hlasu. Inými slovami, ak hovoríte niečo, čo nie je pravda, čiže myslíte si jedno a hovoríte druhé, vo vašom hlase vzniká stres. A tento stres analyzátor hlasu dokáže identifikovať. Pri poistení majetku poisťovne využívajú rôzne meteonástroje, ktoré pracujú s vysokopresnými dátami zo satelitov a radarov a vyšetrovateľom pomáha overiť, či sa v danom čase a lokalite vyskytoval silný vietor, blesky alebo iný živel. Tento nástroj dokonca dokáže pracovať s presnosťou 10x10 metrov. Okrem toho poisťovne využívajú satelitné snímky a údaje z hydrometeorologických ústavov. Pri poistení motorových vozidiel sa poisťovne často stretávajú so zatajovaním skutočného priebehu škody. Pri odhaľovaní týchto podvodov využívajú technológiu čítania dát z riadiacej jednotky auta pri dopravnej nehode. Riadiacu jednotku si môžeme predstaviť ako čiernu skrinku v lietadle. Sníma data v okamihu nárazu. Sú v nej zaznamenané všetky údaje o pohybe vozidla, ako išlo rýchlosťou, či šofér brzdil alebo cúval. Poisťovňa tak vie zistiť, čo sa dialo v priebehu nehody a či to zodpovedá tomu, čo tvrdí šofér. Ďalšou metódou sú simulačné softvery. Tie sa využívajú taktiež pri rekonštrukcii dopravných nehôd, keď poškodený si nárokuje napríklad odškodnenie za ublíženie na zdraví. Počítač vyhodnotí, či zranenie, ktoré deklaruje poškodený, mohlo vzniknúť pri danej nehode. Bežne sa využívajú aj kamerové záznamy. Napríklad, ak nahlásite škodu, ktorá sa vám stala na parkovisku pred nákupným centrom, poisťovňa si vie vyžiadať kamerový záznam, na ktorom uvidia presný priebeh toho, čo sa v skutočnosti stalo. Sociálne siete sú ďalším zdrojom informácií, ktoré poisťovni prezradia, či klient bol naozaj tam, kde tvrdí poisťovni, a poisťovňa si vie overiť aj časový sled udalostí. Ďalším zdrojom sú metadata, ktoré sa dajú vytiahnuť z digitálnych fotografií. Metadata prezradia dátum i čas, kedy bola fotografia vytvorená, niekedy sa z nich dá vyčítať aj lokalita. Niektorí klienti sa podvodu dopúšťajú už pri upisovaní rizika, čiže pri zatváraní poistnej zmluvy. Poistenie zo svojej podstaty má kryť náhodné udalosti, čiže určite nie tie, ktoré vznikli pred uzavretím zmluvy. Niekedy chcú ľudia zatajiť svoj zdravotný stav, poškodenie na aute alebo na majetku. Tieto poistné podvody poisťovne odhaľujú aj tak, že skúmajú zdravotné karty, technickí obhliadkari skúmajú poškodenia aut aj majetku a zisťujú, či k ním mohlo dojsť pri poistnej udalosti, ktorú popisuje klient, alebo vznikli zanedbanou údržbou alebo opotrebením. Pri dokladovaní poistnej udalosti predkladáte doklady o nákupe alebo správy z ošetrenia v zahraničí. Počítajte s tým, že poisťovne si budú overovať, či predložené doklady sú pravé. Neváhajú pritom kontaktovať obchody, nemocnice alebo servisy.
Takže buďte zodpovední, nesnažte sa poisťovňu oklamať a aj tak skôr či neskôr na to poisťovňa príde a poistné plnenie vám zamietne. Ďakujem, že ste si vypočuli dnešnú epizódu. Viac informácií nájdete na našom webe poisťovne.sk.